realizačný tým pre sezónu 2015-16. Je to generálny manažer Robert Švehla, hlavný tréner Zdeno Cíger, asistent trénera Miroslav Mikošovič, asistent trénera Ernest Bokroš, doktor Jan Brauzel, videotechnik Andrejkovič, mediálny hovorca Tomáš Tulajter, masér Samo Petráš a Michal Malina, fyzioterapeut Viktor Fábik, Michal Nemček. Ako povieme, musíme povedať, snažili sme sa teda zo začiatku komunikovať trošku s hráčmi, ktorí sú aj mladší, ktorí mali skúsenosti aj či s reprezentačnými, keď ešte hrali, aj s trénovaním, takže bolo to tam odmietnuté, takže potom sme sa dohodli naozaj, veríme ľuďom, ktorí nás nesklamú a ktorí hneď povedali, že áno, aj v tejto situácii. Teraz nám trošku skomplikovalo situáciu aj Liga majstrov, ktorá prebieha. Postupili tam vlastne tri české mužstva, kde máme dosť veľa hráčov. Ale ako sme veľmi, myslím, že nadšení prístupom aj českých klubov, aj samotných hráčov, aj keď sú vyťažení, tak nám väčšina z nich prislúbila, že samozrejme budú viacej musia zregenerovať, majú veľa zápasov, samotný nemecký pohár. Je dosť preťažený tam tromi zápasmi. Sme oslovali aj hráčov, ktorí sú za Hazuša alebo za tú skupinu. Chceli sme nie ich prehovárať, ale skôr sme chceli vedieť ich názor, vlastne, že či vedia o celej tej situácii, tak jak sa vyvíja jedno s druhým. Takže oni vedia, že my ich chceme, aby reprezentovali. Na druhej strane oni zatiaľ čakajú, jak sa situácia vyvinie. Toto sú hráči, ktorí naozaj chcú, ktorí naozaj ani neváhali a hneď teda povedali, že áno, že sa tešia a proste sú nachystaní na to, aby reprezentovali.